3, 2, 1. Pozeraj, čo je. Prázdna hala? Zatiaľ je to prázdna hala, skús zapojiť predstavivosť. Počujem, a tu vy dvaja zorganizuje exkluzívny stavebný veľtrh a pozveme sem najväčšie ESA stavebníctve. Tak my ideme organizovať stavebný veľtrh. My šašovia, ktorí točíme videá na internete. A ty si čo tak zrazu prehľadne kľudný? Ja už mám 2 týždne sensia. Každý deň spolu meditujeme 2 hodiny. Ja už nedokážem nič vytočiť. Ani ty. Tu bude pódium, kde budú prednášky o inováciách. A tu bude naša vybavenko dielňa. Budeme vrtať, píliť, skúšať nové technológie. Budeme tu mať tisíce návštevníkov. Také ľudia nič ešte nezažili. Ty si čo vymyslel? To už dávno existuje. Volá sa to Big Market. Ktorý sa uskutoční 10. až 11. februára tu v Nitre.